Michael G, Veronika Revová, Adam Zahora z Batmana ako Harley Quinn, Joker, Poison Ivy a Scarecrow. Veľký potlesk pre túto skupinu, veľmi pekné cosplaye, veľmi pekne technicky spracované, vidíme množstvo detailov. Kto začne? Mne sa páčia tie topánky, mne sa veľmi páčia fakt topánky Poison Ivy. Aj vôbec to, ako máš tie listky, pekne to je urobené. To si prišívala všetko? Áno, bohužiaľ. Ručne. Tak koľko ti to asi tak mohlo trvať, povedz? 2 mesiace. Každý deň si niekedy večer po škole, po robote alebo po niečom takom sadla k tomuto a šila si listky? Každý deň nie. Možno by to bolo potom rýchlejšie. Thank you for laughing. Anyways. Dobre, a toto je postava Harlequina. Ty si to koľko šila? Ja som to šila pol roka, hneď ako skončil animation, tak som to začala robiť. Lebo musela som to 4-krát minimálne prešívať kvôli tomu, že som to šila ručne a mala som zlé látky. Wow, tak pol roka, akože to klobúk dolu, lebo mňa by to asi fakt, že rýchlejšie omrzelo. No a jak ste vôbec prišli s týmto nápadom si dať takýto spoločný cosplay? Kto to vymyslel? Hej? Aha. Ako ti to napadlo? Či si pozerala len tak nejak lebo je šialená, a povedala, že ideme do toho? Ale keď vieš, ale na tak čo? Bol to môj dlhoročný sen spraviť cosplay a mám veľmi dobrých kamarátov, ktorí mi pomohli mi ho spojiť, takže veľmi pekne ďakujem. Nedá mi nespýtať sa, to je škrabka na zemiaky, že? Čo? Kde? No, predveď malej slečne. S tým on rozširuje úsmevy. Správne som to pochopil. No, při vstupu mě asi hodinu prohledávali, sebrali mi všechny nožíky a tohle jediný mi zbylo. Tak co? Nie. Nie. Ten poznám. Nie. Si Nie. prehral život na celé čiare. A čo tá posledná postava? To je Scarecrow, toho ja poznám. To som si pozeral tieto dokumentárne filmy, v ktorých on hral a... A čo je to, čo má na prstoch? Podľa mňa to vyzerá ako niečo v štýle injekčných striekačiek, ale na git alebo niečo podobného. A na čo to je? On povie. No, ale oni pýchával toxín, oni potom mali z toho asi ich najväčšie vlastne, tie stimulovaní, áno. Halúze. To znamená, že keď sa vlastne bol Batman zase, a Batman sa zase bol tých netopierov, ale on bol taký ten psychiatr, to znamená, že on aj v komiksoch vytvoril vždy ten profil toho Batmana a vlastne si naučí ešte taktiky proti nemu. Ja hej, pozri, že Toto je postava kompletne zlý, ako vo filme mal asi 10-15 minút, možno bol na platne, takže to je bolo až také. Jednoducho. Tak v komiksoch povedne z tých hlavných, áno, to je jasné. On má toxíny na halušky. To viem. To viem. Tak len pre istotu, chápeš? Čo by som čakal od niekoho, kto nosí ponožky, na ktorých má jahody, ne? A čerešne. Náhodou. Lepšie ako ty. Dobre, toto je skupinka z Batmana s číslom 10. Keď budete za nich hlasovať, tak 10 alebo skupinu Batman, lebo vypisovať to asi budete fakt do toho. Je to Silvia, Michael, Veronika a Adam a ešte raz im veľmi pekne ďakujeme. Veľký potlesk.